Vítajte pri našej pravidelnej diskusnej relácii. Slovenskú ekonomiku drží nad vodou najmä priemysel a ten potrebuje mať aj kvalifikovaných odborníkov. Liahňou pre kvalifikovanú pracovnú silu sú najmä technické univerzity. V čase pandémie však aj tieto vysoké školy museli zmeniť spôsob výuky, keďže opatrenia vlády ich prinútili prejsť v prevažnej miere na dištančné štúdium. Ako si s tým univerzity poradili? Dá sa aj na technike, kde sú súčasťou výuky aj praktické laboratórne či dielenské zadania, vyučovať na diaľku? Nepoklesol aj záujem o štúdium na týchto školách? Nielen na to sa opýtam rektorky Vysokej školy manažmentu City University, pani profesorky Edity Hekelovej. Vítajte. Ďakujem pekne. A dekana Strojníckej fakulty STU v Bratislave, profesora Ľubomíra Šoša. Vítajte takisto. Dobré odpoledne, prajem. Pani profesorka, vaša alma mater je takisto Strojnícka fakulta, hoci teraz ste rektorkou školy, ktorá vychováva úspešných manažérov. Ale napriek tomu, zrejme to vaše srdce bije pre tú techniku. Ale určite dá sa povedať, tak ste to pekne povedali, že moje srdce bije pre techniku, respektíve pre ten spôsob výuky, ktorý technika vyžaduje, čo sa samozrejme dá uplatniť aj pri tých iných odboroch. Takže bytosne ma zaujíma samozrejme, ako to prebieha aj na týchto školách, ktoré žiaľ nejako študenti opúšťajú alebo majú menší záujem. A stále teda analýzujeme, že prečo na tú techniku tak nechcú ísť. To som sa práve chcel spýtať hneď na začiatku, prečo je to tak? Lebo my sme tu s pánom profesorom už pred niekoľkými rokmi túto tému rozoberali a už vtedy, hoci nebola pandémia, ten záujem ako si klesal. Skôr sa orientovali tí absolventi stredných škôl, hlavne gymnázií, na školy humanitného, prípadne ekonomického zamerania. Pritom tá technika ponúka obrovské možnosti, aj uplatnenia, aj všetkého. Prečo je to tak? Pokiaľ by som mohla to povedať trošku všeobecne, tak ten pokles záujmu je na všetkých školách, pretože to má logické dôvody. Samozrejme, populačná krivka, odchod do zahraničia. Ale musím povedať, že a dúfam, že to štúdium na technickej univerzite, a teda konkrétne na Strojníckej fakulte, stále bude mať svoje nároky a musí mať. Asi by bola cesta do pekla, pokiaľ by sme chceli zvýšiť počet študentov tým, že budeme znižovať úroveň a požiadavky. Takže keď je možnosť v súčasnosti ísť na ktorúkoľvek školu, kde to je, dúfam, že to nevyznieje zle, ľahšie, tak prečo by sa študenti mali trápiť a ísť na školu, ktorá je ťažšia? Náročnejšia. Napriek tomu si myslím, že z tých nárokov by sa na Strojníckej fakulte, ktorá vždy bola veľmi dobrá, nemalo upúšťať. Ako pandémia poznamenala zmenu spôsobu výučby na Strojníckej fakulte? Pretože naznačil som tu na začiatku, že technika má svoje špecifikum v tom, že sú tam aj tie praktické časti výuky, ako sú laboratória, dielne. Čiže tým pádom vlastne študenti toto momentálne absolvovať nemôžu. No, máte pravdu, že prešli sme na online výuku, ale ako jedna z posledných fakult sme učili prezenčne, pokiaľ sa to len dalo. Jednak na jar, dokonca aj štátnice sme mali ako jediná fakulta na Slovenskej technickej univerzite prezenčné. No a cez leto začali sme semester skôr o 2 týždne, hlavne pre prvákov, lebo sme si uvedomovali, že maturanti, keď mali nasávať najviacej vedomostí a finišovať aj v tých vedomostiach, aj v štúdiu, tak vtedy dostali polročné prázdniny. Tak sme sa na začiatku semestra rozhodli, jednak začneme trošičku skôr, začali sme o 2 týždne skôr, a prvé 4, 5 a 6 týždňov budeme preferovať hlavne cvičenia. My sme si plne vedomí, že študent na technickej univerzite musí tie jednotlivé štúdijné laboratória, dielne, musí ich absolvovať. Podarilo sa nás tým 6 plánovaných týždňov, sme absolvovali 5. Aj za to sme vďační a potom sme už od
začiatku októbra, od niekedy od 7. októbra museli prejsť komplet na online výuku, lebo také bolo rozhodnutie pandemickej komisie. Pani profesorka, je to veľký handicap na technike, pretože nie len strojnícka fakulta, ale aj na elektrotechnike, aj inde, aj chemici potrebujú ako sol k tomu, aby mohli študovať tie laboratória, tie pokusy. A zrejme celá technika je týmto postihnutá. Môžem byť úprimná. Myslím si, že to handicap, neviem, či sa to dá nazvať handicap, ale nepochybne, tak ako pán dekan povedal, to, čo je potrebné urobiť v laboratórii, ak si predstavte zváranie, tvárnenie, takéto predmety, aj elektro a pokusy na chemickej, ak to nebudú absolvovať, tak to nie je plnohodnotné zvládnutie toho, čo by ten študent na technike mal. Bude to na úkor kvality celkovo toho profilu toho absolventa? Ak by to trvalo dlho, obávam sa, že áno, ale to sa netýka len techniky, to si viem predstaviť napríklad lekárske povolania budúce, alebo proste všade, kde to potrebuje priamo kontakt s tým, čo budem raz robiť. Ak by to malo trvať dlho, obávam sa, že to naozaj bude na úkor kvality alebo úplnej pripravenosti toho absolventa a bude si ho treba dovychovávať tam, kde oni potom pôjdu. Alebo naši predstavitelia stále operujú tým, že vysokoškolské vzdelanie má veľký význam, že tá kvalifikovaná pracovná síla nám z neba nespadne. Nakoniec máme tu aj tie sofistikované výroby, automobilky, ktoré si vyžadujú týchto kvalifikovaných ľudí a keď sa tí ľudia nedostanú do reálnej praxe, tak zrejme asi ťažko budú môcť byť tou plnohodnotnou silou, ktorá bude ťahať túto našu ekonomiku. Asi súhlasíte? Súhlasím s tým úplne, keby to bolo na mne. Určite by som zaviedla to, čo bolo samozrejme každý strojár, technik. Bol rok v praxi. Možno medzi niekde v strede štúdia, ale bol v praxi a myslím si, že to chýba. To chýba čistá teória pre technicky vzdelaného, alebo ktorý má byť vzdelaný. Možno, že nie je úplne plnohodnotné. Nejakú prax určite treba, čo je, ale teraz problém aj s tým, že nie, že my by sme to nechceli, alebo že by to školy nechceli, ale aj do firiem nie je jednoduché sa dostať, nie je jednoduché dokonca diplomové alebo bakalárske práce, čo je výborné, keď robia priamo, tak aj to momentálne nie je tak celkom obmedzené. Značne obmedzené, nie je to tak ústretové, ako by to malo byť. Zrejme to má teda svoje dôvody, pochopiteľné. Vy ste, pán profesor, súčasne aj viceprezidentom dvoch významných zamestnávateľských zväzov strojárskeho priemyslu a automobilového priemyslu. Robia vlastne predstavitelia týchto významných zväzov nejaký tlak, alebo nejakým spôsobom sa snažia lobovať na vládu, aby tie opatrenia nejakým spôsobom rozumne nastavila tak, aby napríklad toto mohlo byť, táto výuka, aby nebola len dištančná, lebo na technike to je naozaj, keď to poviem tak úplne ľudovo, tak to je pohreb ako technického vzdelania na Slovensku. Áno, ale malo by sa to možno začať od samotnej vlády a od štátu. Na jednej strane poviem, že my vysoké školy si žijeme vo svojej bubline a priemysel si tiež žije vo svojej bubline. A vzájomne priemysel hundre kritizuje vysoké školy a kvalitu vysokých škôl, že nedostáva to, čo má. Školy si zase žijeme vo svojej bubline so svojím egom a myslíme si, že sme svetovo najlepší. Keby sa tieto dva svety prepojili, tak je to určite prínos pre obidvoch. A preto som povedal, že treba začať z pohľadu štátu. Štát by si mal v prvom rade uvedomiť dve veci. Štát by mal vedieť, akých absolventov vysokých škôl potrebujeme a tie by mal preferovať, po prvé. A po druhé, podľa toho by sa mal zmeniť aj systém financovania vysokých škôl.
pre podniky, ak my vieme, to nie je len automobilový priemysel, nie je len strojníctvo, ale prečo my, napríklad my sme agrárny štát, viac ako 90% územia sú lesy a poľnohospodárska pôda. Prečo napríklad aj iné sektory, agrosektora, ďalšie sa takto nerozvíjajú. A štát o tom vie. A prečo štát nepodporuje len práve to, čo by potreboval a nevychováva tisíce ľudí pre úrady práce alebo pre tisíce nezamestnaných, ale vychovával by naozaj to, čo potrebuje. Hovorili ste automobilový, strojársky. My naopak, my by sme boli radi, keby aj iné sektory sa začali naplno rozvíjať a strojársky a automobilový dnes 38% HDP vytvára. Prečo by sektor agro alebo nejaké iné sektory, stavebníctvo, prečo by takisto nenašlapli a nezvýšili prevodový stupeň a neprinášali pre štát takisto to, čo potrebuje. Čiže to je jedna vec a tá druhá je zmena financovania vysokých škôl. Naozaj zabudnime financovanie na absolventa. Je teraz zo strany vysokých na študenta, je teraz skutočne vyššia ponuka, ako je dopyt. Áno. My to robíme nábor. Školy ponúkajú viacej miest pre študentov, ako sa hlási. Ako je študentov. Áno. Uvedomme si toto, tak nech štát podporuje len to, čo naozaj chce. Nech študujú aj všetci, ale nech si za to platia a v takom prípade sa to vyčistí. No, čo s tým, pani profesorka? K tomu, ak by som mohla povedať, neviem, čo v tom štát môže urobiť, ale niečo by sa malo urobiť aj v tom, v akom odbore alebo kde sa zamestná absolvent, ktorý niečo vyštudoval. Súhlasím s tým, že nejaká regulácia, aj keď sa to strašne zle počúva, protestuje sa proti tomu, že by mal štát povedať, že potrebujeme teraz, vymyslím si, techniko viacej ako nechcem menovať nejaké iné, nechcem to menovať niektoré proste iné. Áno, pretože potom prečo by ten študent nešiel na školu, ktorá je ľahšia, a navyše potrebuje pri uplatnení do zamestnania, respektíve pri nástupe do zamestnania častokrát vysokoškolské vzdelanie, v podstate jedno aké, no prečo by potom nešiel získať ten titul ľahšie? Mne sa strašne zle počúva, že je nedostatok a priam hrozí nejaký kolaps. Potrebujeme strašne veľa zamestnancov alebo pracovníkov v sociálnej sfére a budeme potrebovať. Áno. Veľmi veľa študentov tam študuje a stále je nedostatok. To znamená, že asi sa tam nerobí. Neviem, ako sa toto dá urobiť. Vyštudoval si toto, tak teraz by si mal v tom odbore robiť. A to asi zamestnávateľia, ten plat vysokoškolsky vzdelaného človeka v danom odbore, keď ideš na ten odbor. Ale ak máš niečo iné, tak nejakým spôsobom to rozlišovať. A to s tým naprosto súhlasím, hovorím to už roky a verím, teraz pán minister hovorí, že to chce zmeniť a verím, že to zmení. Financovanie na hlavu, na študenta, od základných škôl po vysoké, myslím si, že to robí, to nerobí dobre. Potom ešte aj, nie že študenti idú tam, kde to majú povedzme jednoduchšie, ale aj školy zoberú. Prečo by nezobrali, keď od toho závisia ich financie? Na verejných školách podotýkam. No, tie čísla sú dosť varovné, lebo keď sme sa pred reláciou bavili, tak v 90. rokoch sa prijímalo na školy takmer 100 tisíc študentov. Dnes je realita taká, že ich je zhruba 40 tisíc maturantov a z toho ešte aj značná časť potom odchádza do zahraničia študovať, týchto maturantov na zahraničné vysoké školy. Čiže je z vášho pohľadu tento stav alarmujúci? Áno, určite áno. Zase dva svety. Priemysel pýta našich absolventov. Som hrdý na to, že patríme medzi druhú najžiadanejšiu profesiu v priemysle z pohľadu absolventov. Po informatikoch je to práve strojarina. A dokonca naša strojnická fakulta je skutočne na druhom mieste aj v rámci všetkých fakult Československa ako najžiadanejšia. Áno.
To je tá oblasť priemyslu na druhej strane. Inými slovami, to, čo vyštudujú, tak sa uplatňa aj v praxi. Všetci v odbore. To je dôležité, áno, áno. Že doplním pani profesorku ešte v tom, že štát by mal sledovať, že taký odbor potrebujeme, kde sa uplatní najviacej absolventov v odbore, ktorí vyštudovali. Áno. Na strane druhej zase problém, ktorý my máme, a to je, že my nemáme dostatok absolventov na vstupe. Lebo ak máme pripravovať ľudí napríklad pre atomovú elektráreň, my si nemôžeme dovoliť, že tam pustíme študenta, ktorý len tak prepláva cez štúdium. Nie. Priznám, štúdium je ťažké. Áno. A potom si mladí ľudia povedia, tak na čo ja mám študovať toto, keď ja môžem vyštudovať ten titul získať niekde úplne inde. Čiže musíme rozlišovať študentov, či chce titul, alebo či chce vedomosti. Naši absolventi po druhom stupni štúdia majú priemerné nástupné platy okolo 1280. Na tom sa štartuje. A teraz tým, že ich je tak málo, tak firmy si ich navzájom preplácajú. Dokonca my tvrdíme sami, že ten študent ešte nemá takú hodnotu, ale tým, že je ich taký nedostatok, tak v takom prípade ich takto preplácajú. A potom poviem, naozaj je to pre nich skvelé uplatnenie, lebo ich je tak málo, že celý život môžu robiť v odbore, ktorý naozaj vyštudoval. Pani profesorka, na vašej fakulte vlastne vychovávate manažérov, možno aj top manažérov. Na našej škole, vysokej, áno, na vysokej škole manažmentu. Na vašej škole, áno, vysokej škole manažmentu. Áno. Tam je situácia aká? Tam je ten záujem taký 50-50, alebo tiež je tá ponuka vyššia, že ponúkate viacej miest, ako máte tých záujemcov? Nie, my sa držíme nejako tak štandardne. My nikdy sme neboli vysoká teda veľká vysoká škola. Čiže my máme... Idete skôr do tej kvality. Porovnala, a my teda doslova aj odborom, ale porovnala by som to asi ako strojnická fakulta, ale u nás je to trošku ináč asi tým, že si platíme, mimochodom, možno to tiež sa nebude dobre počúvať, ja si myslím, že to, že sa platí za štúdium, alebo aspoň časť trošku, keby sa platilo, tak by bol k tomu iný prístup z obidvoch strán. Áno. U nás neexistuje. To študenti nám zrátajú všetko, ale tým, aby si to aj zaplatili, tak oni už robia. My máme samozrejme, vyznievá to dobre, máme nulovú nezamestnanosť, pretože oni robia. Jednak máme anglickú výuku, čiže oni sú veľmi šikovní. Ten spôsob výuky je taký iný. Takže nevidím tam v tomto nejaký problém, práve preto, že väčšina robí, alebo čiastočne robí a už sa vychovávajú v tých firmách a to je veľmi dobre. A naozaj, tak to by mohol byť taký model možno, aj, hoci ste súkromná škola, napriek tomu by to mohol byť model aj pre štátne vysoké školy, pretože nejakým spôsobom to treba zlomiť, to, čo tu je, lebo tu sme sa dostali do nejakých vyšľapaných koľají, ktoré sa snažíte aj vy osobne prelomiť už niekoľko rokov aj tým spôsobom financovania, ale kým sa toto nezmení a nepríde vláda, ktorá bude načúvať týmto ľuďom, vám, ľuďom z praxe, tak sa to nemôže zmeniť. Súhlasíte? Je to tak, určite áno. Ak sa nezmení systém financovania, hovorím ešte raz, a nezmení sa poňatie z pohľadu štátu, tak skutočne budeme prešlapovať na mieste a vidím, čo jedna vládna garnitúra, tak tá snaha tam je, ale nič sa nedoťahuje do konca. Čiže toto by bolo veľmi dobre už raz si povedať, nechoďme len na jedno funkčné obdobie, ale choďme, nadstavme si nejaký smer a poďme. Poďme jedným smerom a znova, veď máme dokonca aj u nás veľmi dobré skúsenosti z minulosti. Nám školstvo ešte za minulého režimu, nám Západ závidel. My sme mali skutočne fungujúce či základné, stredné, odborné školstvo alebo vysoké školstvo na veľmi dobrej úrovni. A zrazu zisťujeme, teraz ideme objavovať teplú vodu, ideme robiť rôzne korekcie, ale nič sa nedoťahuje do konca.
toto je zlo. Nehovoriac o tom, že sa tu dlho hovorí o duálnom vzdelávaní, ktoré tu kedysi bolo vo forme odborných učilišť. Bolo to niečo samozrejme, že každá väčšia firma alebo fabrika mala svoje vlastné učilište, svoj vlastný dorast. A teraz tu zase objavujeme, keď to tak poviem, teplú vodu, ako ste povedali. A duálne vzdelávanie je stále niekde v nedohľadne. Súhlasíte? Súhlasím a sama neviem prečo. Ja si stále myslím, že to je tým, že to je podľa mňa tiež dobrá myšlienka, ktorá aj na Strojníckej fakulte, ten profesný bakalár, ale dúfam, že nepoviem niečo, čo nie je pravda, že nie je o to až taký záujem. Áno, nie je o to až taký záujem. A prečo? Ja sa trošku obávam, že sme sa dostali nejak tak, neviem, či ako spoločnosť, proste trošku do takého stavu, že nielen tie deti, alebo teda tie dospelé už deti, ale aj rodičia, tie chcú mať vysokoškolákov za každú cenu. A neviem, či aj prax akceptuje tak, ako by sa malo bakalára. Proste nikto nechce byť bakalár, každý 95% ide aj ďalej. Buď magistra, ako, alebo inžiniera, ako alebo... Prečo nie? Doktora, v tom si myslím, že je naozaj problém. Dokonca niektoré školy spravia, takže to bude bakalár, odstraníme niektoré ťažšie predmety, aby to teda sa tam viacej hlásili, ale potom aj tak idú všetci na magisterské alebo inžinierské. A aj ten stupeň bakalára nám treba, aj tých ľudí, ktorí... Ja si myslím, že určite napríklad pre automobilový priemysel určite treba a naozaj sú niektorí študenti, sú veľmi šikovní. Veľmi šikovní aj na strojarine. Takže nech idú ďalej, nech idú na PhD, ale prečo? A dokonca dobre zaplatený bakalár, ale ako keby sa ako to keby v spoločnosti, to bolo, že to je menej, že to nie. A rodičia za každú cenu, proste chcem mať inžiniera, chcem mať magistra, asi je to prirodzené. Pani profesorka, poďme ešte k jednej téme, ženy a štúdium na technike, pretože keď som máte ja, príklad. Vy ste živý príklad, že sa to dá, vy ste vlastne dokonca... Jediná alebo prvá profesorka? Prvá v tom danom pre, odbore. Pre kvalitu. Áno. Produkcie. Lebo keď sme vyštudovali, tak možno 10-15% tam bolo tých dievčat. V podstate nepamätám. 10-15 na kusy bolo. Na kusy my sme boli, nás bolo 13, takže to asi bolo ešte menej. A ja musím povedať, že ono, vtedy to štúdium bolo naozaj ťažšie a bolo by dobre, keby bolo. Ono to možno nie je to také typické pre dievčatá a veľmi by som ja bola proti tomu, aby sa úroveň štúdia, už som to povedala, znižovala, aby išli, aby to spravil každý a poďte aj dievčatá. Keď dievčatá na to nie sú, tak nech idú inde, lebo je to ľahšie. No, treba mať na to vlohy. Určitý spôsob uvažovania na to musí byť. Poznala som aj študentky, dokonca ešte aj vtedy spolužiačky, ktoré boli vynikajúce, dokonca ako konštruktérky. Nebolo ich veľa. Čiže v tomto by som nebola, že poďme urobiť z toho masový proces, aby tam mohli ísť dievčatá, no do tej miery, do akej sa presadia. Ale nemusia sa báť tie dievčatá, lebo možno sú to také predsudky, že si povedia, že to štúdium na technike je ťažké. Ale musia byť určité typy, spôsob uvažovania, to tam sa nedá. Nedá sa možno to oklamať. Naučiť sa. A myslím si, že tam tá náročnosť by mala zostať, ale určite sa to dá. Poznám vynikajúce strojárky. Nie je vôbec potrebné, aby to bolo v nejakom hrobatnom množstve. Praktická skúsenosť, pán profesor, so ženami? U vás aj na fakulte? No, tu ma nesúhlasím s pani rektorkou, lebo ja si práve myslím, dokonca aj ona, keď mala u nás študijný program management strojárskych podnikov, tak to bol jeden z najobľúbenejších študijných programov na našej fakulte. A keď som bol prvýkrát ako vo funkcii dekana, tak tam bolo dokonca okolo 120 študentov len na tomto študijnom programe a okolo 60 z toho dievčat, 60 študentiek. Takže čiže približne polovica. Myslím si, že áno. A o to viac, že teraz aj vďaka výpočtovej technike
tí študenti už nemusia kresliť rukou, už nemusia pauzovať, tak áno, ako sme to my museli veľmi tvrdo odrábať a 10-krát nám to vrátili. Ten život je viacej friendly k tým študentom, áno, že využívajú výpočtovú techniku, ktorú oni sú vžití. Áno. To, čo im chýba, tie praktické skillsy, o to viacej sú inteligentní v tých výpočtových technológiách, takže ja si myslím, že tu je priestor pre dievčatá, možno len treba ich hodne motivovať. Aj z pohľadu podnikov to poznám. Podniky pýtajú OECD, hovorili ste napríklad, že v OECD, podľa OECD končí 23 až 25% bakalárov po prvom stupni a idú do praxe. Áno. A z toho je veľká väčšina je práve dievčat, technickej zamerané. Idú operátorky robiť do výroby a tak ďalej. A na Slovensku 2-3%. A zase sa vrátim a už poslednú vec k tomuto, že zase je chyba systém financovania. My to, čo má ruky, to, čo vie rozprávať a to, čo vie chodiť, tak ťaháme na druhý stupeň, lebo je to z pohľadu financovania pre náš školy ako výhodné. To je chore, ale takto to teraz je. Tak poďme si v tej záverečnej časti povedať, pretože máme posledné minútky našej relácie. Čo by sa malo zmeniť, aby technika bola zasa technikou, pani profesorka? Netýka sa len techniky to, čo tvrdíme obidvaja, a to by sa určite malo zmeniť kdekoľvek, že sa nemôže financovať verejné školstvo len podľa počtu študentov. To určite nie. Technika, ono sa zase nedá povedať, že vôbec nie je už technikou. Určite je. Čo osveta napríklad? Osveta, možno príklady dobrej praxe, uplatňovanie v praxi tých absolventov, aké to má výhody. Každopádne sa nemôže tá osveta robiť tak, že poďte, vedie to ľahké. Na tom teda budem vždy trvať, že tie predmety, ako napríklad matematika alebo fyzika, napriek tomu, že počítač a vôbec informačné technológie nesmierne uľahčujú život, možno, že niekedy až veľmi, tieto predmety stále musia byť. Napriek tomu by som sa ja vrátila k prijímačkám, aby naozaj išli na tú strojarinu a na tieto školy tí absolventi, ktorí práve potom, keď skončia, budú dobrí a budú ukazovať, že vidíte, keď je to absolvent, ako sa uplatnil. Toho je asi viacej, to by sa malo zmeniť. No, ja už som to dnes hovoril, že štát a vláda musí vedieť, čo štát potrebuje. Aký chceme priemysel? Chceme ťažký priemysel, chceme hutníctvo alebo nejaký iný. A musí podľa to niekto zadefinovať. A podľa toho on by mal vedieť, áno, a takýchto absolventov máme teraz a takýchto potrebujeme za 5-6 rokov. To je prvá vec. Druhá, ako som hovoril, zmeniť systém financovania, či základných, stredných alebo vysokých škôl, ale aj obsahy štúdijných programov nadstavovať v súvislosti s tým, čo potrebujeme. A tretie, súhlasím s pani profesorkou, že všetko, čo je zadarmo, alebo opačne poviem, nič nie je dobré, čo je zadarmo. Áno. Tí ľudia by si mali uvedomovať, že tá škola, ktorá tu je pre mňa, tak ja som za to aj zodpovedný, že som študent. Nie, že ja si chodím, mám všetko zadarmo, využívam len výhody. Ak sa nevydarí, nevydarí, bude niekde inde. Takže keby sa možno tieto tri veci zmenili, tak zase mladí ľudia si uvedomia, že ten titul je len výsledok mojej usilovnej práce a nie je cieľom. A v takom prípade si myslím, že by aj mladí ľudia zmenil sa trošičku pohľad a systém by sa zmenil takisto. Takže ďakujem vám veľmi pekne za tieto vaše zaujímavé názory. Takto dvoch hostí, ktorí majú titul doktor honoris causa, sme tu ešte nemali. Takže doktor honoris causa profesor Lubomír Šoš, dekan Strojníckej fakulty STU, a doktorka honoris causa profesorka Edita Hekelová, rektorka City University, Vysoká škola manažmentu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne za pozvanie. Vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a pochopiteľne téme sa budeme venovať aj v nasledujúcich mesiacoch v televízii Bratislava. Dovidenia.